Odkedy sa pamätám, trávila som veľa času u babky a detka na Podhradovej. Tu mal byť pôvodne môj obľúbený výhľad na Podhradovú z Furče, ale keďže bolo škaredo, pozeráte sa na pohľad z Aničky. Ako dieťa usadené na zadnom sedadle auta si z cesty k starým rodičom pamätám hlavne časť zimného štadióna, ostrú zákrutu, pohľad na dom a nekonečné schody. V jedálni sa na mňa z obrazov pozerali prababička, prababička a babka s detkom. Ale hlavne sa tu nachádzala skrinka so sladkosťami, ktorá sa otvorila iba vtedy, keď som zjedla aspoň polovicu obeda. V skrinke neboli obyčajné sladkosti, ale vtedy oveľa vzácnejšie Haribo zlaté medvedíky, Kinder vajco, lentilky, Pedro, zmes kyseliny citrónovej, Haribo kola, Haribo marshmallows, žuvačky guľôčkové a čokoláda. Skrinka na sladkosti bola v podstate jedinou motiváciou, aby som vôbec niečo zjedla. Veľmi dlho som nejedla nič iné, iba špagety s kečupom a so syrom. Tu je namaľovaný môj prvý pes. A tu som ja.